Vážení zákazníci, predstavujeme vám LED solárne svietidlá Brick. Tieto svietidlá sú navrhnuté s ohľadom na estetiku, pričom zároveň dokonale kombinujú funkčnosť a eleganciu. S ich čiernym alebo bielym dizajnom budú ideálnym doplnkom pre fasádu vášho domu alebo akékoľvek iné exteriérové prostredie, ktoré chcete vkusne osvetliť. Svietidlo je vybavené solárnym panelom umiestneným na svojej hornej strane, ktorý počas dňa nabíja batériu. Plne nabitá batéria je potom schopná zabezpečiť svietenie v trvaní od 20 až do 40 hodín v závislosti od zvoleného režimu svietenia. Jednou z unikátnych vlastností tohto svietidla je senzor pohybu s dosahom až 6 metrov a uhlom detekcie 120 stupňov. Tento senzor zabezpečuje, že svietidlo sa aktivuje len v prípade detekcie pohybu. Ďalšou výhodou je prítomnosť súmrakového senzora, ktorý umožňuje zapnutie svietidla len v noci, čo efektívne znižuje spotrebu energie počas dňa. Svietidlo Brick je jednoduché na inštaláciu. Možnosti použitia tohto svietidla sú takmer nekonečné. Osvetlite fasádu, ploty, altánky, vstupy do budovy, chaty a mnoho ďalšieho. Skvele sa hodí tak do moderných, ako aj klasických exteriérov.